Nazdar, nazdar, vieš, kde som? Malá poveda. OK, ak ešte stále nevieš, tak ideme ďalej, pretože tuto to celé začalo. Tu sme začali spoločne s Osmajlom točiť prvé videá a mám taký návrat po pol roku. A musím povedať, že ten návrat je taký šokujúci, pretože to ihrisko, čo bolo tu kedysi, tak už ihriskom není. Je tu takáto lúka, kde sa venčia samozrejme psi a niektorí sa sem chodia občas prechádzať. Toto všetko za mňou, to je žihlava. A už taká veľká, vysoká. Cieľom, prečo som tu, je to isté ako pred možno 3-4 rokom, keď som robil práve video. Na tomto ihrisku chcem otestovať technológiu antiklog, ale keď sa tu tak prechádzam po tej tráve, ja ani tú hlinu nevidím. Ako keď sa k nej dostanem, tak ihrisko je pekne mekučké, ale tá tráva môže ten testing trošku narušiť. Ale myslel som na všetko a už keď som sem chádzal, tak som si všimol, že je tu cestička taká jemne zabahnená. To je ona. A na tejto cestičke by som to možno prioritne testoval. Pre tých, ktorí nevedia, čo je to ten antiklok, tak hneď vám to zhrniem, len sa presuniem teda naspäť k autu, aby som vám to aj reálne ukázal, ako to vyzerá. Takže ja si vás takto usadím. Mám tu aj elitné, mám tu aj treťotriedové a práve na tých treťotriedových to budem testovať, je zbytočné, aby som špinil práve tieto biele. A v krátkosti antiklok. Antiklok je technológia, ktorá zabezpečuje to, aby sa ti to bahno na tú podrážku nelepilo. Má taký odpudivý efekt. Ako náhle kúpeš práve produkt s antiklogom, tak väčšinou sa to vždycky píše na tú podrážku. Tu sa to píše na tú petu. Je to taká vrstva, ktorú určite neodporúčam nejako narušiť. Myslím tým, že budeš si napríklad kopačky o seba búchať tými šrobmi. A je to aj cítiť, že ten povrch nie je taký klasický ako u tých normálnych. A ja do testingu dávam práve túto tretiu triedu. Možno ste ich už videli. Tá technológia sa píše tu. Inak to je obrovská výhoda práve u Nike. Nielen, že túto technológiu má, ale že používajú aj na treťotriedové kopačky. Myslím si, že tieto stali, ak sa nemýlim, okolo 90-100 eur, ale kúpal som ich niekedy 3/4 roka dozadu. A samozrejme, zľavový kód kopackého funguje na všetky produkty z Lenu Team Sport, takže si vyber, čo potrebuješ. Ja teda obujem tento produkt a ešte, aby som nezabudol jednu dôležitú vec. Ja vám to viac menej ukazujem pri všetkých unboxingoch, inak ten antiklok sa píše aj na krabici. Toto je tá dôležitá informácia. Najlepšie pracujú za mokra. Ja tu mám aj lisaky, teoreticky by som to mohol porovnať. Jednu si dám takú, jednu takú. To je celkom dobrý nápad. No ale vrátim sa k tomu textu. Každé tieto kopačky, ktoré majú antiklok, aktivuješ tým, že na tú podrážku vyleješ trošku vody. Takže ja to urobím. Obujem si, dám si túto pravačku a lisaky si dám lavačku a poďme to porovnať. Dobre, dám ako lavačku. A čo dôležité musím povedať, ako náhle kúpeš lisošroby, tak maj aj nejaké klasické lisované štuple, pretože väčšinou práve tie lisošroby slúžia ako sekundárny model, teda pokiaľ nehráš nejakú prvú ligu, a tým možno stačia aj tie lisokoliky. Dovolil som si zobrať ľudskú, ale najprv si ju asi obujem, to bude asi najrozumnejšie. Ale ako už som si zašpinil aj tenisky, takže nejaké to bahno tu je. Ja milujem ten zvuk šrobov. A teraz tú technológiu aktivujem. Znie to tak profesionálne, že? Berem ľudku, je tam čistá voda aj. A nalejem na podrážku. Tým pádom by mala byť technológia aktivovaná. Oho. Ju tak hladkám, tak je taká mazlavá tá podrážka. Takže ja tam ešte dám. Berem kľúče a poďme na ihrisko. Inak som nejaký osvietený, takže sorry. Presúvam sa. Cítim, ako pravačka sa mi zabára. Lavačka je taká OK. Prvotné kroky na ihrisko. Na tých lisakoch sa mi už niečo nalepilo, zatiaľ čo táto podrážka je čistá. A ja tu budem takto krúžiť, inak zabudol som si asi zamknúť auto. Pocitovo je cítiť, že tie lisokoliky sa zabarajú úplne že dokonalo. Zatiaľ čo u tej lavačky, kde sú lisované štuple, je to také, no, také običko. Idem tu nájsť kúsok blata, to bude asi fakt dôležité. Ak nenájdem nič, tak budem behať na tom malom úseku, to možno úplne stačí. Ale aj teraz, keď kráčam, fakt veľmi dobre sa zabára do tohto sena. Tu som našiel niečo také, ukáž. Dobre, znova. Vidíte, ak sa to chytá na tú podrážku, všetko sa zachytáva. Ja si ho dám ešte takto lepšie. Už cítim, ako je tá kopačka pomerne ťažká. Pobúcham stále. A teraz dám lisokoliky. Vidíte to? Aj trošku. Čistá. Zatiaľ čo? Táto je už pomerne chytená. Budem robiť tie isté pohyby. Ale je to dobré, lepkavé bahno.
No, a teraz príde ortiel. Oh, vysaký. Dobre, ani to nie je dole. Lysokoliky. Vidíte to? No a teraz mi povedzte, že tá technológia nefunguje. Takže ako to bolo aj pred pár mesiacmi, tak aj teraz. Vidíte, že anti-clock 100% funguje. Takže toľko z môjho krátkeho výletu z Bajkalskej. Ak máš nejaké otázky, kľudne sa pýtaj do komentára. Pokiaľ si už vybral ten správny typ kopaček, píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Rád pomôžem, poradím. A za mňa tentokrát všetko. Díky za dopozeranie. Maj sa pekne. Čus.